máme teda pred sebou v plnom prúde a my tu medzi sebou máme aj odborníka z policajného zboru, ktorý nám teda k tomu poskytne aj o niečo určite presnejšie informácie. Takže zdravím všetkých návštevníkov. Vidíte novinku v policajnom zbore aj na slovenskom nebi. Momentálne vám predvádza schopnosti vrtuľníka Bell 429, ktorý nám bude slúžiť v rámci policajného zboru na pátracie akcie, monitorovacie akcie, bezpečnostno-dopravné akcie a takisto nám budú slúžiť na vykonávanie služobných zákrokov voči nebezpečným páchateľom. Takže k vrtuľničku Bell 429 je to veľmi úspešný stroj spoločnosti Bell. Je to varianta amerického výrobcu, ktorý vracia tohoto výrobcu späť na výsledne popredných dodávateľov civilných vrtuľníkov, a teda vrtuľníkov, ktoré sa používajú v policajnom zbore. Prvý let tohoto prototypu